Nie každý manipulátor kričí. Nie každý narcista ti povie, že si nič. Tichý narcista, skrytý, nenápadný, často s maskou citlivosti, je ako jed, ktorý necítiš hneď. Na začiatku ti dá všetko. Záujem, pozornosť, dokonalé slová. A potom ti vezme úplne všetko. Seba dôveru, istotu, teba samú. Zrazu sa ti už nechce hovoriť nahlas, lebo každé tvoje slovo je nepochopené. Zrazu sa cítiš vina za to, že cítiš. Začneš sa pýtať, že čo ak si chyba naozaj ty, čo ak preháňaš. A presne v tom momente si prestala dôverovať tomu najdôležitejšiemu, samej sebe. Títo ľudia sa neukazujú ako monštra. Pôsobia ako najlepší partneri, opora, niekto výnimočný. Ale v ich blízkosti pomaly zabúdaš, kým si bola predtým. Práve preto som nahrala nové video o tom, ako odhaliť skrytého narcistu vo vzťahu, kým je ešte čas. Nie všeobecné rady, ale konkrétne znaky, slová a situácie, ktoré ti pomôžu vidieť pravdu jasnejšie. Nájdeš ho na mojom Hero Hero spolu s ďalšími videami, ktoré ti pomôžu v boji proti narcizmu a pri návrate k sebe. Pridaj sa ešte dnes. Každý deň v tichu s narcistom ti berie viac, než si uvedomuješ.